Ako sa máte? Zdravím. Dobre, a vy? To nič. Mne takisto všetko padá z rúk. To vám tak verím. Prosím. A ako sa máte? Výborne, a vy? Ja sa mám super. Som rád, že ste sa vrátili. Nerobte si z toho prepáčte. nič. Ďakujem za privítanie. Vlastne som vás hľadala a potrebujem Vážne? s niečím pomôcť. Chcem, aby ste mi zistili, kto mi napísal tento list. Prečo? Nebol pekný? Teda, myslím, či vás neurazil jeho obsah, alebo niečo podobné. Niekto si zo mňa vystrelil. Mám už pokrk toho, že ma celá škola pokladá za idiota. Nie, jasné, asi máte pravdu. Tommy, pomôžete mi, prosím? Samozrejme, že vám Potrebujem vedieť, pomôžem. kto to písal. Áno, iste, ja ho vypátram. Ďakujem. Dovi. Ahoj, láska. Stalo sa niečo? Stalo. Kde si bol? Tu? Mne povedali, že si odišiel. Nie, celý čas som bol tu. Riešili sme nejaké nezhody. Aké nezhody? Poviem ti neskôr. Ale bolo to dosť drsné. Fajn. Ahoj. Ahoj, Miguel. Blahoželám ti. Pre všetkých si nedostižný hrdina. Aj pre mňa. Hneď som späť. O čo ide? O tú dnešnú hádku. No, o tú hádku. Áno. Pohár už pretiekol. Mia, Rakel, povedz, čo bude ďalej? Privedieš ma do blázinca. Pozri, nemáš žiadny dôvod sa hnevať. Neskôr ti to vysvetlím, ale veľmi ťa prosím, nerob z komára somára. Prosím To snáď. ťa. No tak. Počul si ju? Chceš Áno. tvrdiť, že si to zle vysvetľujem? Áno, presne tak. Zle si to vysvetľuješ. Mia, plán nám geniálne vychádza. Zlatko, prestaň, prosím. To je super. Mia, Nič za tým neviete, nie čo je s ňou? Naozaj. Nemám ani páru. Od rána má debku, no nechce nič povedať. Nikdy som ju takúto nevidela. Prečo mi Kto vie, neveríš? čo ju trápi? Áno? Dobre. No tak nech sa páči dovnútra. Všetci dovnútra. Pohyb, dievčatá, hýbte sa. Ak si myslíte, že ste tou rebéliou niečo získali, tak sa veľmi mýlite. Pre mňa je tá vec uzavretá. Ale pre mňa nie. To bol len začiatok, slečna Luchánová. Ešte niečo? Áno. Ja sa len tak ľahko nevzdám. Budem ťa sledovať, až kým ťa nenachytám. Lenže ja sa vás nebojím. Mala by si sa. Mala. Dnes budeme pracovať v skupinách. Takže si, prosím vás, vyberte kolegu, ktorý príde ku katedre a pre každú dvojicu vyzdvihne testy. Prosím, po poradí. A ja chcem. Ale po poradí, prosím vás. Dodržiavajte poradie. Počujte, čo je to s vami? Ste ako z divých vajec. Mládež, prosím vás, poriadok. Ticho. Trochu viac disciplíny. No tak ale stačilo. Prosím vás, zachovajte pokoj. Pokoj, čo vám je? Každému sa ujde. Nesprávajte sa ako divé zvery. Neber mi to z ruky. Okamžite si sadnite na miesto. Posaďte sa. Prosím ťa. Nerozumeli ste? Posaďte sa, prosím vás, pokoj. Tu som. Ukľudnite sa.
Mia, prečo nám konečne nepovieš, čo sa vlastne deje? Lebo sa nič nedeje, Selina. Veď vidíme, že ťa niečo žerie, tak hovor. Verte, babi, všetko je v najlepšom poriadku. Blahoželaj mi, som génius. Julieta a Miguel sa kvôli mne celý deň hádajú. Fajn, Raquel. A teraz je rad na tebe. Ako si ďaleko? Prepáč, ale zatiaľ som nič nestihla. Nerob si starosti, niečo som ti slúbila a hneď sa aj do toho pustím. Tak fajn. Dobre? Dobre. Ale prosím ťa, buď diskrétna. Isté. Nesmie nič tušiť. Môžeš byť bez obáv. Viem, čo mám robiť. Dobre, drž sa. Ahoj. Roberta! Pomôž mi, Teo! Udrih! Udrih! Udrih, Teo! Roberta! Nedaj sa! Nedaj sa! Rozbím hlavy! Teo! Teo! Nedaj sa! Rozbím hlavy! Teo! Udrih, Teo! Nedaj sa! Nedaj sa! Selina, prosím ťa, môžem sa ťa niečo spýtať? A čo? Ide o Miu. No a prečo nejdeš za ňou a nespýtaš sa jej? Lebo ju nechcem zaťažovať hlúposťami. A ty si myslíš, že ja mám čas počúvať tvoje hlúposti? Nemal som v úmysle ťa uraziť, ale keďže si jej najlepšia kamarátka, možno mi budeš vedieť poradiť. No tak hovor. Mia má nejakú príbuznú alebo známu, ktorá sa volá Marina Cáceresová. Áno, to je meno jej mamy. Mia má po nej druhé priezvisko. Prečo? Mimo som bol zvedavý, to je všetko. Dobre, tak sa maj. Že by Miina mama? Jose, Ahoj, Teo, čo tu robíš? chcem sa ti ospravedlniť za to, že som sa ťa nezastal pred Estebanom. Nie, ty z toho nerob. Ja viem, že keby ťa videl niekto zo sekty, mal by si problémy. Ale vďaka za to, že stojíš pri mne. A tiež som ti chcel povedať, že si veľmi odvážna a že som na teba hrdý. Ďakujem. Čo sa deje? Niekoho čakáš? Nie, vlastne nechcem, aby nás spolu videli. Už viem. Napíšem Roberte list, aby sa dozvedela o všetkom, čo si urobila. Dobre? Dobre. Ďakujem. Ahoj. Zdravím. Pamätáte si ma? Pred chvíľou som bola za slečnou Aliciou, no zabudla som šekovú knižku na bratovo školné. Môžem vojsť? Isté, že ale... Myslím, že vás volajú. Prosím vás, ukážte mi váš palác.
Mohol som si prisadnúť? Prepáč, Giovanni, ale chcem byť sama. Toto ťa trápi? Odkiaľ to máš? Zobral som ti to zo stolíka. Kto ti dovolil brať cudzie veci? Som rád, že som sa na to odhodlal. Prečo? Lebo ti môžem pomôcť hľadať mamu. Vôbec to nechápem. Prečo dostávam tie anonymy? Nič mi to nevraví, netuším, či sú pravdivé, alebo nie. Mia, je spôsob, ako to zistiť. Giovanni, povedz aký. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Zvukový majster Michael Kmeď, produkcia Jana Polakovičová, asistentka réžie Ingrid Ferlajsová, preklad Lucia Fitková, dialógy Anna Višňovská, dramaturgia Albert Jurčišin, réžia slovenského znenia Jozefína Šujanová. Cuando no pienso igual.